Asi 10-12 rokov, jak proste vycestoval na výlet na Kubu, zostal v Montreux, kde pobudol asi 3 mesiace a potom emigroval do USA. V súčasnosti žije na Floride, pracuje tam ako máliar, bytov, izolatér, striech a podobne. Áno, jasné. Pred migráciou vyrostal a pracoval ako vedúci uholných skladov v Michalovciach. Matka mu zomrela asi pred rokom, otec žije v Lastomíri. Ďalší tu je pajtaš Julius, je ženatý, má 3 synov, sám je hasič. Najstarší Martin, 21 rokov, skončil stredné odborné učilište strojárske, pracuje v požiarnom zbore v Michalovciach. Rastislav má 18 rokov, toho roku končí stredné odborné učilište strojárske a najmladší Marek 16 rokov. Študuje na strednom odbornom učilište stredárskom. Manželka pracuje ako poštová doručovateľka v Michalovciach. Julius po skončení školy pracoval od roku 72 do roku 75 vo VSŽ na doprave a do roku 75 pracuje v požiarnom zbore v Michalovciach. Rodičia žijú v Michalovciach. Ešte zrejme tu je Makára, toto tu. Dono Makára, on je momentálne v USA, takisto asi pred 2-4 mesiacami vycestoval za prácou. Takže tu píše jeho manželka, že teda majú 3 deti, Henriata 19-ročná skončila dievčenskú školu v Michalovce, Zuzana 15 a Gabriela 12. Býva v rodinnom dome v Inkovciach. Píše tu akurát to, že teda jeho manželka, že sa nemohol zúčastniť, že je odcestovaný a praje nám príjemnú zábavu a pozdravuje všetkých spolužiakov. To je asi od tých, to máme ešte niečo manžel? Milan Kačman, keď si povedal o Ľubovi Koščovi. Ja len veľmi stručné o Ľubovi Koščovi, pretože jednak je z tej istej dediny Andrea Lastomír a jednak je to, sme Motrovci, ja som teda krstný otec jeho detí. Bohužiaľ, asi už všetci viete, Ľubo zomrel v 87. roku, tak nejak dosť narýchlo v priebehu 2-3 týždňov. Bol zdravý človek, v priebehu 2-3 týždňov bol mŕtvý. Nebol som mu na pohľad, ja som vtedy bol služobne, myslím, že v Poľsku. Má 2 deti, syn je teraz tretiak na priemyselovej škole. Neviem teraz, ktorý odbor presne. Dcera skončila tiež tú priemyslovku v Michalovciach. Teraz chodí na vysokú školu na techniku do Košic. Robila prvý semester ako úspešne. Veľmi dobre mala ešte asi mesiac voľna, teraz sa nepovedali v termíne. Jeho manželka Magda pracuje v Chempiku, má nejaké zdravotné problémy, ale myslím, že sa drží statočne. A Ľubo tiež teda pred smrťou robil Chempiku na tej organizácii. Ja ich určite pozdravujem, keď som doma, chodia mnou tak 2-5 krát do roka, 3-krát do roka im navštívim. No čo máme zdôrazniť, čo nám včera dala na srdce, že žije sama. Žije sama, nevydala sa. No, s deťmi teda. Vydala sa, takže venuje sa deťom. By som poprosil, Ešte tam máme, poprosil by som Jožka Sančiho a Baranovi, ako niečo, keby niečo povedal? Jančo Baran, ženatý, zdravý, žena nezamestnaná, má dceru, má syna, dcera študuje v Trebišove na gymnáziu a chlapec chodí do základnej školy. Rodičov ešte má. Ináč vám dáva pozdrav, aj som nezabudol. Ešte to je jeden, čo nám tu chýba, ktorý som dostal dopis, ale nič konkrétneho nepíše, ale prečítam tento list, aký som dostal od inžiniera Floriana Vladimíra z Pozožic 574 okres Brno-Venkov. Vážení spolužiaci a kolegové, dostal sem propozície k organizovanému setkaniu pri príležitosti 25. výročí ukončení školy. Veľmi rád bych sa zúčastnil. Jediný termín, ktorý by mi však vyhovoval, je až 8. března, vzhledem k tomu, že som od 20. února do 5. března na preventívnej rehabilitácii v Mariánskych Lázních. Pokud by sa toto setkanie konalo 8. března, považujte toto za závaznou prihlášku s tým, že nepožadujú zaištených ubytovaní a požadovaných 350 slovenských korún bych nahradil 356 korunami českými. Nie rovná. Asi nahradí na dvě.
Keď sa to podarí. Že som tu, neviem, jak by som aj napomník aj na vás všetky, asi to nepovede celkom, skôr by som museli dať, to sa trošku úplne. To sa nedá, to je tak. Nie, normálne. O to nechaj tak. To bardzo neko. Zober mi tú kyticu na druhú, aby som meno videl. To stredu sú. Vieš, ako aspoň manželke nechám, tak trošku vodliva tam nie. Tak poďte tu. Poďte tam, ona bude rada, keď Poďte. odovzdám. Môže byť aj tak, kľudne. Aby som za všetkých teda počas dnešného odpočinutie, daj mu pane, kto sa môže v duchu pomodliť, nech tak učiní. Asi tak. To je minut. I tak sa na tom relatívne dobre. Tak vás samozrejme ešte raz všetkých vítam, prajem dobrú zábavu, dobré posedenie, dobrú chuť. Tak nejakým takým organizačným ešte pokynom. Podľa možností fajčiť by som doporučoval tam predsiení, respektíve bude kľúčik vo dverách znútra, ináč je to uzavretá spoločnosť, nikto tu nemá byť, alebo nebude. Kto by chcel ísť zvonku, proste odomkne si, poď vonku, sa vyvezme ďalej zapáčiť, príde naspäť za sebou zamkne. Toto, čo teda je naložené, teda čo je položené, treba uviať. Každý, nikto nikoho nebude to akože obsluhovať, ponúkať a tak ďalej, treba otvoriť fľaše a pohymovať. Ináč, bola Janka
Marka Hreňa, musím povedať, že sa stretneme. Ja som to akože potom dotiahol, len on sa na stretneme skoro nebudeme, no tak... On si pod výkonom. Áno, ale on bol ideový vodca, ja som bol výkonný orgán. Na zdravie. Na zdravie. Tak 25 roky. Na ďalšie 25. Môže byť. Neviem vám. Čo sa chodí po každý, ich sa rúka. Zašpíva. Ja? Stanica do tomu Michalovce chodíte? Nie. Michalovce, jak je to podľa mňa. V ostatných mestách je lepší. To využili nie tak. Tak aj to sa stáva, ale nie je to pravidlo. Ale môžeme aj sebe prešieť. Sa najmladší môžem vidieť ako z nás. To, ja som, že či to ty máš menej roky, či jak? Ty. Menej mám, pravda. Ja prvší raz. Za sekundy, že tento... Ja ešte vôbec nezmením. Keď si ja zamestnaním, tak postupuje splátom. Kade som postupil? Milan Kačmar býva na ulici Juraja Slotu. Ja neviem, čo to je ten Juraj Slota je. Ja som sa to... Tak on nám hovorí. Náš kamarát. A to je brat, to je konec. Teraz to človek zafixuje. Teraz som si dneska ráno skúšal. Jak je rok dlhý, lebo si predstavuje, že chce priedu. Tak všetko si nezvývaš. A dneska ráno normálne som sípali prezviska imena, bez problémov. Vláda sa môže počkaj na Marga. Tvoje dcera je už ako dedečka ťa urobila.